Milujem jazdenie. Mojím najväčším snom je byť jednotkou v rally. Pekné moto športovca, trošku kuriózne, keď má Sebastian Greisiger 10 rokov. Nemá vodický preukaz a tak má na pretekoch výnimku, aby mohol šoférovať. Pretekárske auto musí mať špeciálne upravené, vyrobené na mieru a hlavne je to o drine, tréningoch, zlepšovaní sa, kde má náš dnešný host najväčšiu podporu v otcovi. Moto nadšenci, vítajte u nás. Toto je Sebastian Greisiger. Ďakujeme veľmi pekne, že si prišiel. A Greisiger a usmiatý otec je Dušan, ktorý je navigátorom, trénerom, otcom, poradcom a všetko možné. A keď začneme, chlapci, váš príbeh, ak si to môžem takto dovoliť povedať, tak začal asi možno aj v chlapčenských alebo mládeneckých časoch tvojich, Dušan, a veľkom sne motoristickom. Tak ďakujeme za pozvanie. Motošport je krásny šport, spája ľudí a motošportu sa venujem od mala, dá sa povedať. Najprv ako divák, potom ako predjazdec, mechanik, navigátor. Čiže prešiel si si tými rôznymi cestami. A keď už sa narodil Sebastian, tak začal chodiť s nami po tých pretekoch a ani som sa nejak nenazdal a už som sedel vedľa. Takže moje žezlo prebral on. Ale nie je to tak, ako tí rodičia, že mne sa nesplnil sen, alebo nedosiahol som neviem čo, tak teraz za každú cenu dám syna. Bolo to prirodzené, bolo to také, že jednoducho sebi vyrastal pri tom a asi úplne plynule to prešlo, že? V rally nemôžete robiť niečo na silu. Mm-hmm. Tam to musíte byť, fakt musíte byť srdciar, lebo ak to nerobíte so srdcom a robíte to na silu, je tam veľké riziko, že sa niečo stane a to asi žiadny rodič by nechcel, hej, vystaviť svoje dieťa takému riziku. Takže ak by mi povedal, že nechce s tým jazdiť, musel by som to akceptovať. Zase by som jazdil ja, takže by to išlo ďalej. Ale ak ho to baví a ide, tak som rád. Ty si ešte aktívny? Už nie, ale to isté ma naplňa, keď sedím vedľa neho. Ten istý zážitok, tie isté emócie, všetko mám, ako keby som jazdil. Takže ďakaj jemu, aj môj sen pokračuje ďalej. No a sen bol aj to svetoznámy jazdec, predpokladám, meno Sebastian asi nevzniklo úplne náhodou. To je vaša spoločná láska, poďme niečo o ňom spomenúť. No tak, môj veľký žor je Sebastian, lebo kvôli tomu sa volám Sebastian, lebo otec je jeho fanúšik a povedal, že keď bude mať raz syna, tak sa bude volať Sebastian, bude jazdiť rally, tak sa aj stalo, volám sa Sebastian a jazdím rally. Jazdíš rally od koľkých rokov? Od 8. A ešte paradox je ten, že ešte sa mi podarilo, že sa narodili v jeden mesiac. Aj Sebastian Lep, aj Sebastian. Perfektné. Verím, že plánujete aj nejaké stretnutie. Videli ste ho na nejakých pretekoch, alebo ešte nie zatiaľ? Iba otec. Ja áno. A snažíme sa, pracujeme na tom, takže uvidíme. Takže dúfam, že sa nám to podarí. To by bolo stretnúť sa so svojou hviezdou. Dáte nám potom odpoveď jedno. Dobre, poďme k detailom, pretože sen a jeho uskutočnenie je veľmi dlhá cesta, ktorá smeruje, naši diváci to uvidia, neviem, máš ich spočítané sebi už tie víťazné poháre? Áno, mám. Ja som ťa zažila pred 2 rokmi, keď si začínal, to si ich mal, myslím, 2. Chlape, pribúda ti to o 106, ako sa hovorí. Takže poďme sa troška dostať do toho vášho zákulisia, pretože isto drina, tréning, preteky, ktoré nie sú jednoduché, ale začneme možno tou naozaj kuriozitou, že ako je možné, že 10-ročný chlapec súťaží v pretekoch a nemá vodický preukaz. No, s tým, že ja som pár tých pretekov odjazdil, mám dobré kontakty s tými organizátormi, za čo im veľmi pekne ďakujem za tú možnosť, že sebi mu dali tú možnosť sa postaviť aj jemu na ten štart. A tak to ide, hej. Najprv sme začali ako predjazdci, ale s tým, že stále sa zrychloval a zrychloval, tak aj tí usporiadatelia dali nám tú výnimku. Čiže je to na usporiadateľoch, hej, výnimka. Je to na nich a záleží to na nich. Podpisujeme tam papiere v prípade niečoho. Keby sa stalo, tak plnú zodpovednosť berie rodič. Ale dneska je, keď niečo chceme do niečo, alebo keď chceme niečo dosiahnuť, to riziko tam je.
Po svete to funguje takto? Sú detskí pretekári, dá sa povedať, juniorskí? Prepač, ja že dieťa, ty už junior. Dá sa povedať, že áno, lebo Kali Rovenpera tiež začal v 8 rokoch, išiel v šľapajach oca a dneska má 22 a je majster sveta v rally. Takže ja hovorím, keď človek chce, dá sa všetko. Čiže sú takéto príbehy rodinné, možno budete naväzovať z otca na syna. No dobre, sen je jedna vec, dobre, aj ja som šoferovala tatovi na tých kolenách, keď som mala 4 roky a volantovala tam, ale ako si sa vlastne naučil šoferovať, poďme ešte k tomuto niečo povedať. Tak, ako otco povedal mne, takže otco mi kúpil auto, potom ja hádzal som nejaké rýchlosti, a on dal mi auto dole a dvakrát, trikrát mi to zdochlo a už som sa naučil. V garáži sadol mi do auta a skúšal tie rýchlosti tam hádzať a ešte nevedel, čo je jednotka, dvojka, trojka. Tak videl som, že má záujem, tak najprv auto bolo na zdvihaku, tak sme vyskúšali. Som mu vysvetlil, ako to funguje a neviem, asi do týždňa alebo nejak sa prvýkrát sám pohol na aute, keď mal 8. Nie, 7. V 8 sme sa už postavili prvýkrát na štart, takže od 7, dá sa povedať, už takto funguje. Začal trénovať. Áno. Postaviť sa na štart nie je jednoduché, pretekár musí mať aj auto. Samozrejme, sponzorov reklamy nemusíme spomínať, ale to, že tie autá musia byť vyrobené úplne na mieru, je asi dôležité a vyrobiť to na mieru vtedy 8-ročnému chlapcovi nebolo možno úplne jednoduché. Tak áno, museli sme urobiť pár detailov a prispôsobiť to auto jemu. Teraz má už tretie auto, ktoré už tam nie je tak veľmi... Toľko veľa zmien, no rastieš, chlape. To, že rastie, takže je to taká výhoda, že už môžem si aj ja sadnúť do toho auta i sa aspoň povoziť. Takže hlavne je tam o bezpečnosti. Aj. No poďme tie bezpečnostné prvky, my to vidíme, ja ako laik vidím, že teda to auto je o inom, od poprvou všetko. Ale keď ste mi povedali, že ste v nehorľavej kombinéze a súťažíte, pretekáte v 34 stupňoch vonku, tak to asi nie je jednoduché. Klíma, nič takéto tam nie je však. Nič, tieto doplnky, klíma, rádio a iné nadštandardy, tam my vôbec nemáme. My tam máme iba plech, rúry, 6-bodové pasy, nehorľavá kukla, nehorľavé spodky. A ideme. A navigátora. Dobre, poďme sa porozprávať o tom tandeme vašom súčasnom. Sebi ty jazdíš a tatino je navigátor. O čom všetkom to je? Jasné, že musíte si veľmi dôverovať, ale predstav si, ty ideš, sleduješ tú cestu, sleduješ ju a počúvaš tatina? Alebo jazdíme jeden pretek a tam už si pamätám tú trať, takže tam ani nepíšeme si nič, ale ideme proste na oči. A bol táto, keď mi niečo povie, tak musím porozumieť to slovo, čo on mi povie, inak keď ho neporozumiem, tak neviem, kam mám ísť. Je tam hantýrka, taká moto? Dá sa povedať. No povedz si, ako komunikujete, keď náhodou... No, keď ideme nový pretek... musí ma počúvať, lebo ten pretek ideme prvýkrát. Tam ja to mám napísané a ideme fakt iba podľa toho, čo mám napísané. A hovoríš čo? Ľava? Poď, čo ho čaká? Či doprava, doľava, retarder, reš, nereš, vracák. Proste je tam všetko, brzď, pridaj, naplno. Je tam strašne veľa týchto pokynov. To musí byť sústredenie neuveriteľné pre oboch. A ten človek, no je to také, že musíme si dôverovať, lebo on mi musí dôverovať, čo ja poviem a ja mu dôverujem, že to čo urobí. Takže tam v aute nie sme otec a syn, ale sme ako najlepší kamaráti. A parťaci rovnocenní. A parťaci. Takže je to o dôvere. Niektorý pretek už máme viackrát odjazdený a tá traca nemení. To je Kopšivnica. Kopšivnici. To je v Čechách, takže už tam... Je lepšie asi, keď už po pamäti aj vieš, hej? No, ale tá trať sa môže meniť, lebo pár aut pred vami tú trať vie aj vyčistiť, takže ide sa na oči, ale treba dávať pozor. No dobre, špeciálne upravené auto preteky, začal to v 8 rokoch a mám pocit, že ty si vtedy bol na Slovensku jediný v tejto kategórii, nie v kategórii, ale ako výnimka, čiže vlastne pretekal si, dá sa povedať, sám so sebou? Dá sa povedať tak. Ešte vtedy, jak sme začali, čo sme zisťovali, tak bol najmladší rally jazdec 4 štátov, čo držíme ešte aj teraz. Sú tam nejakí driftery
ale čo sa týka rally, stále sme ešte najmladší. Takže zatiaľ držíme tú laťku. No dobre, ale povedali ste jednu zaujímavú vec a povedal si mi, že by som bol rád, keby sa to dostalo do verejnosti, do povedomia verejnosti, že záujem o tento šport je, aj deti, a že je to celkom fajn cesta, pretože sa pridávajú a vo vašom športe samozrejme všetko je o ľuďoch. Je to aj o závisti, ale je to aj o veľkej pomoci. A že vás dvoch teší, keď máte ďalších parťakov, čiže chodia sa pýtať, chcú pretekať a už máš aj konkurenciu. Koľko bolo najviac ľudí, čo si mal? Najviac ľudí, koľko som mal v junioroch, bolo cca 8 alebo 9. A v normálnych, čo jazdíme Merce, tak asi nie je fúha. Asi 8, 7, 8, ale to s dospelými. Ale tak si zaujímavo povedal, že tebe sa lepšie jazdí, keď tú konkurenciu máš. Áno, lebo tak ako to je, lebo na motokárach tiež nerad jazdím sám, lebo to je nuda. A keď jazdím s niekým, tak ma to viac baví. Aj za tú cenu, že nie vždy musíš úplne vyhrať, možno? A to je to isté v junioroch, lebo tam som boli sme tam traja a to vedel som, že môžem sa snažiť, ale aj tak budem mať miesto, takže viac ma baví to, keď sme tam viacerí, lebo môžem bojovať proti niekomu aj viacerým. Aj sa porovnať, aj potom zistiť, ako si na tom. Dušan, aká je atmosféra v pretekoch pri takýchto menších deťoch, ktoré to ovplyvní do života isto? Či je to naozaj o tej prajnosti, že prídu, aké máte auto, čo sa dá vylepšiť? Či si navzájom možno aj viete poradiť, alebo je to skôr taká rivalita? Veľmi som milo prekvapený a teší ma to, že tá spätná väzba, alebo ľudia nás aj spoznávajú na ulici, že to ste vy, čo jazdíte rally. Už si celebrita, sebi. A tiež nám píšu oteckovia, že chceli by tiež začať so synom jazdiť rally, že ako sme začali, čo všetko k tomu treba. A na Slovensku ten motošport je v takom stave, že keď my prestaneme jazdiť, nebudeme mať kto jazdiť. Takže mládež si treba vybudovať. Takže sme radi, že prídeme na tie preteky a vidíme tam aj kategóriu junior, kde hovorím 7-8 posadok je. Ale sme komunita, ktorá si pomôže rodičia medzi sebou, vyľaďujeme detaily, čo sme urobili, čo by trebalo urobiť. Proste je to fajn, aj tí mladí majú to, je to taká zaujímavá situácia, keď som prišiel a sú tam 10-roční chlapci a rozprávajú sa, ako si ladia auto, ako si upravujú, čo majú robiť, ako má prebrzdiť tú zakrutu. Je to naozaj kuriózne sledovať a veľmi milé, verím. Takže malí chlapci a rozprávajú ako dospelí, hej, že majú iné záujmy ako dnešné deti, že tie hry a tie telefóny a tieto veci. My sme chodili von, mali sme to šťastie, Sebi chodí za volant a verím, že tiež bude mať šťastie. Máme asi poslednú minútku a pol. Sebi, ešte mi poď povedať, čo spolužiaci. Či tam je to prajné, alebo či skôr troška aj závidia. Spolužiaci hlavne ma ťahajú do futbalu. Občas si zahrám, ale moc ma to nebaví. Mňa baví ten šport, ktorý teraz robím, je to rally. Aj vidíte, že ma to baví, lebo mám toľko pohárov, že sa nám to nezmestilo pomaly do štúdia. Dobre, tak spolužiaci takto a spolužiačky? To musí byť také lákadlo, chlapec, takýmto. Nič zatiaľ? Nič. Dobre, táto príde čas však. Tak dúfam, že príde taká priateľka, ktorá bude akceptovať tento šport. No, ozaj, čo má mina vaša? Poviem úprimne, som mamou a neviem si úplne predstaviť fandiť človeku, ktorý ide v takýchto rýchlostiach, aby som sa bála o to dieťa. Má zakazané ísť na preteky, aj volať, takže nie, tam to nejde dokopy. Mm-hmm. Tá by vás skôr brzdila v tom síce najlepšom slova zmysle. A ešte posledná vec, ale opäť taká kuriozita, že Sebi sa v pohode napapá pred pretekmi. Táto to už horšie znáša. Ja už som iba na kinedrile a nejaké ten banán. Profi jazdec a takto. A rýžové také. Rýžové chlebiky. Čiže ono ten vek robí svoje, hej, áno. S tým celkové rovnováha všetko a tak. Už ten žalúdok nepracuje tak, ako v lete, niekedy. Čo najbližšie, pretek? Máme asi pol minútky, ale povedzte ešte rýchlo. V septembri nás čaká pri Prešove rally Bzenov, ktorý už idem druhýkrát a je to taký pretek, ktorý je taký, že fakt veľký. Perfektne. Niekedy sa tam jazdili majstrovstvá Slovenska, takže je to veľký pretek. A ja poviem poslednú vec, ešte robíte aj také
trošku charitatívne veci, že niekedy tie vaše preteky venujete ľuďom, ktorí sú v ťažkej životnej situácii a tak to bude aj najbližšie. Chlapci, ste úžasní. Veľmi držím peste, hovorím, verím, že poviem za všetkých divákov, ktorí nás v tejto chvíli sledujú, že Sebi naďalej úspešne pokračovať, zostať takým, aký si. Dobre, lebo tá pokora je dôležitá aj pri tomto športe. Veľa energie, chuti a sily a verím, že sa tu síce v štúdiu zväčšíme. Pre vás. Dobre? Ďakujem, že ste tu boli. Ďakujem pekne aj mi za pozvanie. No a verím, že meno Sebastian Grejsiger si budeme do budúcna veru dobre pamätať.